Mŕtvi sa nevracajú, to si zapamätaj. Hovorí rázna Adelaida Adamsová. Ale čo ak sa mýli? Čo ak niekto, alebo niečo, práve teraz v temných kútoch hostinca Mount Le Beau rozohráva hru, ktorú už nikto nemá pod kontrolou? Vítajte pri počúvaní podcastu Knižné poklady. Ja som Alica. Tento príbeh som pre vás nie len vybrala, ale aj preložila a upravila do dnešnej slovenčiny, aby som vám ho mohla vyrozprávať vo vlastnom spracovaní. Toto je druhá časť. Ak ste zatiaľ nepočuli prvú časť príbehu, odporúčam vám začať tam. V predchádzajúcej časti sme s Adelaidou Adamsovou dorazili do odľahlého hostinca, kde búrka a balvan na ceste takmer stáli život milionára. Adelaida tam našla svoju starú priateľku Elu, ktorá ju šeptom zasvetila do desivého tajomstva. V dome vyvolávajú ducha mŕtvej Glorie Kenbyovej. Zanechali sme ich vo chvíli, keď nad horami udrel blesk a Ela so strachom v očiach priznala, že sa v tomto dome deje niečo, čo je nanajvýš neprirodzené. Alebo nadprirodzené? Začíname druhú epizódu s názvom Telegram zo záhrobia. Ani zvrátený šialený duch ako Gloria Kenbyová sa nemôže vrátiť, aby dokonal svoje diabolské plány, zašepkala Ela. Nemôžem, nechcem tomu veriť. Neveriacky som na ňu zazrela. Čo sú to za nezmysly? Samozrejme, že niet návratu. Ty si tie seansy nezažila, Adelaida. Hovorím ti, niečo sa deje. To, ako to dievča vyzerá, ako sa zmenilo len za ten týždeň, čo ju poznám. A tie mačky, to sa jednoducho nedá ignorovať. Chceš tým naznačiť, že... Ela ma prerušila. Samotné to dievča je na smrť vydesené. Včera popoludní dostala hysterický záchvat, keď vo svojej izbe našla kanárika. Kanárika? Miláčika Dory Kenbyovej. Niekto ho zahrdúsil. Zahrdúsil? Vyhrkla som a začala som si pripadať ako dobre vytrénovaný papagáj. Kým Gloria Kenbyová žila, pokračovala Ela trasľavým hlasom. Pani Kenbyová si nikdy netrúfla mať vtáčika. Vieš, jej dcéra mala tú mániu, s obľubou im krútila krkmi. Pevne som sa chopila svojho zdravého rozumu aj Elinho ľavého zápestia. Čo sa mi to tu vlastne snažíš nahovoriť, Ela? Opýtala som sa svojím najprísnejším hlasom, že ten šarlatánsky profesor a jeho volavka, či ako si ju nazvala, dokázali vskriesiť nešťastného ducha Glorie Kenbyovej z hrobu. Moje správanie malo na Elu blahodarný účinok. Zhlboka sa nadýchla a odrazu vyzerala viac vo svojej koži, než kedykoľvek od môjho príchodu. Je to absurdné, uznala. Samozrejme. Je úplne jasné, že je to len lacný trik, ako vytiahnuť peniaze z Dory Kenbyovej. To si teda myslím aj ja, poznamenala som pobúrene. V podstate toho profesora aj to dievča živí. Tá žena musí byť hlúpa hus. Och, to aj je. Pritakala Ela, no v zápätí sa zamračila. Ale aj tak. Znova sa obzrela cez plece. Vonku sa medzi tým spustil lejak a vietor začal žalostne kvíliť. Bola som pripravená vysmiať sa celému tomu divadlu, Adelaida. Striaslo ju. Lenže mne do smiechu nie je. Schmatla ma za ruku. Hovorím ti, to dievča je vydesené a niekedy mám pocit, že aj ten profesor. Verím, že začali s tými svojimi obvyklými trikmi a potom... Odmlčala sa a úprene na mňa hľadela. Počula si niekedy, Adelaida, že samovrahovia nenájdu v hrobe pokoj? Zašepkala. Ešte mi povedz, že veríš na upírov. Vysmiala som ju. Ela očervenila. Včera som priamo v tejto izbe zabila netopiera. Oznámila hrobovým hlasom. Iba som na ňu zízala, až uhla pohľadom. Verím, že hovorím ako blázon, priznala. Ale čo ak, Adelaida, čo ak ten profesor a to dievča chceli len využiť dôverčivosť Dory Kenbyovej a niečo, čo už nemajú pod kontrolou. Využilo ich hru na vyvolávanie ducha Glórie a teraz nevedia skrotiť silu, ktorú vypustili. Keby som si myslela niečo také, bola by som ešte väčšia hlúpania ako Dora Kenbyová. Povedala som a rázne som vstala.
Mŕtvi sa nevracajú, Ela, to si zapamätaj. Nech sa už v tomto zatuchnutom dome deje čokoľvek. Nie je to dielo nikoho zo záhrobia, tým si buď istá. Myslela som pritom na oceľové dláto, ktoré Chad Keith našiel dnes popoludní na úbočí hory a na tú jantárovú sponku do vlasov, ktorá ležala hneď vedľa neho. Ela ma potľapkala po ruke. Ani nevieš, aká som rada, že si tu, povedala zachrypnutým hlasom. Dojalo ma to. Nikdy som nevedela svoje city vyjadriť slovami a nevedela som, čo s tým, keď v tom niekto začal búchať na dvere. Pani Trotterová, ozval sa vzrušený hlas. Prosím, pustite ma dnu. To je Judy Oliverová, netier Dory Canbyovej, zamrmlala Ela a otvorila dvere. Mladá žena, ktorá vstúpila, bola príliš rozrušená na to, aby si vôbec všimla moju prítomnosť. Bolo to útle stvorenie s krátkými čiernymi vlasmi zostrihanými do ofiny a hnedými očami, ktoré mala teraz poriadne navrch hlavy. Strýko Thomas dnes popoludní takmer zahynul, vykrikla priškrteným hlasom. Nebyť toho, že Jay musel spomaliť, aby obišiel autobus, auto by sa zrútilo z útesu. Och, pani Trotterová, čo to znamená? Čo to má znamenať? Čo sa to deje? Dievčaťu doslova cvakali zuby a Ela už druhýkrát v ten deň klesla do kresla. Hľadela som z jednej na druhú, až Ela smerom ku mne urobila slabé gesto. Judy, toto je moja priateľka Adelaida Adamsová, povedala a dievča sa prudko otočilo a zalapalo po dychu. Tá, čo nesie tú knihu? Vyhrkla neisto. Prikývla som a Judy Oliverová sa pokúsila pozbierať. Určite na to existuje nejaké racionálne vysvetlenie, zajakala sa. Znelo to, ako by zúfalo potrebovala, aby ju o tom niekto uistil. Samozrejme, že existuje. Odvetila som, hoci som si tým nebola ani trochu istá. Ela sa zhlboka nadýchla. Vieš, Adelaida, včera večer, keď bola Sheila Kellyová v tranze, tak povedala, jej hlas stíchol a slova sa ujala Judy. Bolo to hrozné, zašepkala. Vyzerala ako Gloria. Hovorila ako ona. Prisahala by som, že to bola Gloria. A ona povedala, že nenájde pokoj, kým bude strýko Thomas nažive. Povedala, že v hrobe nebude mať pokoj, kým on dýcha. Predpokladám, že Gloria Canbyová mala dlhé vlasy a nosila jantárové sponky. Poznamenala som sarkasticky. Judy Oliverová na mňa vytreštila oči. Áno, vyhrkla, presne tak. Ako to viete? Pokúsila som sa odpovedať, ale vyrazilo mi to dych a k mojej úľave niekto za dverami zavolal Judyno meno. To je Jeff, povedala a rozkošne sa začervenala. Pred večerou si vždy dávame partičku kariet. Vybehla von a ja som sa s pokrčením ramien pozrela na Elu. Žena nikdy nespomenie meno svojho milého bez toho, aby sa neprezradila. Utrúsila som. Ela na mňa vrhla zvláštny pohľad. Jeff Wayne je snúbenec Glorie Canbyovej, nie Judyn. Myslíš tým, že bol jej snúbenec? To dievča je mŕtve. Opravila som ju. Ty si to myslíš? Zamrmlala Ela tónom, ktorý sa mi vôbec nepáčil. Netrpezlivo som vstala. Idem do svojej izby, oznámila som. Práve som si spomenula, že dvere ostali celý čas odomknuté a do Korán. Takto to dopadne, keď človek začne brať vážne podobné nezmysly. Vo svojom veku by si už mohla mať viac rozumu, Ela. Ela pohodila hlavou. Ani vo sne by mi nenapadlo čakať, že ťa bude zaujímať nejaká moja teória, ocekla ostro. Ty musíš byť vždy stredobodom vesmíru, že áno, Adelaida? Hneď som sa cítila lepšie. Na Eline uštipačné poznámky som bola zvyknutá oveľa viac než na to, aby mi plakala na ramene. Uvidíme sa pri večeri, povedala som stroho. Kvôli mne sa neobťažuj, poznamenala Ela. Schmatla svoju tašku s pletením, bez ktorej sa málo kedy zaobišla, hoci som ju v živote nevidela nič dokončiť, a s predstieraným nezáujmom sa pustila do pletenia. Dvere do mojej izby boli pootvorené presne tak, ako som ich nechala. Cestovné tašky ležali na kope uprostred miestnosti tam, kam ich Jake zložil. Pamätám si, ako som si pre seba reptala, že ten kufrík s kozmetikou nemusel nechať hore nohami.
Nič sa síce nevylialo, ale púzdro na vreckovky bolo trochu postláčané. To ma nahnevalo. Knihu o špiritizme som položila na vrch kufríka, aby ho zaťažila. Až vtedy som si uvedomila, že kniha tam nie je. Nebola ani v žiadnej inej taške. Prvýkrát mi napadlo, či ten balvan na ceste predsa len nebol určený Thomasovi Canbymu. Nebuď hlúpania. Zahriakla som sama seba na hnevanie. Si horšia než Ela. Dodnes trvám na tom, že som sa vôbec nezľakla, keď som uvidela toho netopiera, ako visí na stene tesne nad mojím plecom. Netopiere sa mi jednoducho hnusia, sú odporné. Rozhodne som nestratila hlavu a nepokúšala sa spáchať samovraždu, ako dodnes tvrdí Ela Trotterová. Iba som sa potom hnusnom tvorovi zahnala kefou na šaty. Bola to čistá náhoda, že mi vyletel priamo do očí, takže som sa musela prikrčiť a nešťastne som si pritom udrela spánok. Samozrejme, že som vykríkla. Niekto za mnou prudko otvoril dvere a netopier vyletel von. Pre Boha, slečná Adamsová, zamrmlal sarkastický hlas. To tu predvádzate nejaký bojový tanec, alebo čo? Až v tej chvíli som si uvedomila, že poskakujem hore-dolu, zúrivo mávam kefou na všetky strany a sukne si krčovito držím tesne okolo nôh. Mladý muž. Informovala som Cheta Keitha chladne. V izbe bol netopier. Netopier? Zamrmlal ticho a z podlahy pri mojich nohách niečo zdvihol. Bola to jantárová sponka do vlasov. Jedáleň v hostinci Mount Lebo bola v ten búrlivý júlový večer slabo osvetlená a príliš priestranná pre hrstku ľudí, ktorí sa v nej zišli na večeru. Zdalo sa, že nekonečný zástup prázdnych stolov sa tiahne až do temných kútov miestnosti, ďaleko od miesta, kde sme sedeli s Elou. Možno to bolo tým obrovským centrálnym lustrom so zeleným tienidlom, ale zdalo sa mi, že každý vrátaneEly má v očiach napätie. V každom prípade nikto z večerajúcich práve neprekypoval dobrou náladou. Keď som sa rozhliadla okolo seba, napadlo mi, že som ešte nevidela takú vyčerpanú spoločnosť. Ako priznal ten nosič batožiny, hostinec nebol plný a vďaka Ele som dokázala identifikovať hostí pri vedľajšom stole. Dievča menom Judy som už poznala, ale Jeffa Wayna, ktorý bol snúbencom jej sesternice, ešte nie. Bol to upravený mladík so svetlými vlasmi a prostoduchými modrými očami, no okolo úst mal unavený výraz, ako by trpel neurózou, čo mi v jeho veku pripadalo absurdné. Všimla som si, že prakticky nič nie je a pohľad upiera do taniera. Raz, keď ho Judy oslovila, sebou prudko trhol a rozlial si kávu. Ela na mňa vrhla pohľad, o ktorom som si bola istá, že ho považovala za významný. Ten chlapec je posadnutý, zašepkala. Nebuď hlúpa, odsekla som. Ela stisla pery. Judy sa ho neustále snaží privolať späť, odniekiaľ. Muži umierali, ale nie pre lásku. Citovala som dosť kyslo. Stavím sa, že ten mladý blázon je ešte dosť mladý na to, aby si myslel, že rola zdrveného milenca je romantická. Ale v tomto práve je, povedala Ela. Zdá sa, že Glóriu Canbyovú nemiloval, aspoň nie ku koncu. Bál sa jej a ak sa pýtaš mňa, bojí sa jej doteraz. Nezmysel, zvolala som, no potom sa stalo niečo, z čoho mi prebehol mráz po chrbte. Judy Oliverová práve niečo hovorila. Mierne sa naklonila a položila ruku na Jeffovu, ktorá ležala na okraji stola. Videla som, ako sa jeho prsty krčovito zovreli okolo jej dlaní. Potom ním akoby otriaslo a obzrel sa cez plece. Okamžite Judínu ruku pustil, ako by ho popálila a jeho tvár v matnej žiare zeleného lustra náhle nadobudla príšerný výraz. Vidíš? Zamrmlala mi Ela do ucha. Ten chlapec mal strach. To som nemohla poprieť. V tom nestráženom okamihu, kým stihol sklopiť zrak, som mu v očiach prečítala des a niečo ďalšie, čo sa veľmi podobalo hrôze. A toto sú, predpokladám, ten profesor a jeho asistentka. Povedala som a sledovala jeho pohľad. Ela prikývla. Pod zámienkou pozorovania dažďa, ktorý stekal po okenných tabuliach, som si preštudovala profesora Thaddeusa Matthewsa.
Vyzeral presne tak, čím bol. Ako prvotriedny šarlatán. Takých ste mohli vidieť v lacných varieté po celej krajine, kým tento žáner nezanikol. Vysoký, zavalitý starý muž s ochabnutými lícami, veľkým nosom, pretkaným červenými žilkami a vypúlenými čiernymi očami pod nánosom mastných, čiernych, očividne farbených vlasov. Mal na sebe obnosený čierny oblek, vysoký tuhý golier a ovisnutého čierneho motýlika. Pôsobil dôležito a trochu mrzuto, no rozhodne prefíkane. Na ľavej ruke však nosil nádherný rubín v masívnom staromódnom zlatom osadení. Ela si všimla, že naň zízam. Dar od pani Kenbyovej. Vysvetlila s pokrčením ramien. Zdá sa, že úlovky sú to mimoriadne dobré. Poznamenala som a hľadela na šnúru zelených korálikov, ktoré mala na krku Sheila Kellyová. Sheila Kellyová pôsobila rovnako ošumelo ako profesor. Jej biele šifónové šaty vyzerali ako vyradený javiskový kostým. Lacný a nespočetne často napchatý do divadelných kufrov. Jedna vec však bola nepochybne pravá. Nefritový náhrdelník na jej krku. Ela prikývla. Niet divu, že Thomas Canby prišiel osobne dohliadnuť na to, čo sa tu deje. To preto prišiel? Opýtala som sa a stále som nespúšťala oči zo slečny Kellyovej. Podobne ako Jeff Wayne sa len pohrávala s jedlom a jej tvár bola napätá. Samozrejme, že preto, odsekla Ela. Preto sú tu všetci. Všetci? Netrpezlivo kývla smerom k ostatným, ktorí sedeli pri stole s Judy Oliverovou a mladým Wayneom. Sú to pravoplatní dediči Dory Canbyovej, jej synovci a netere. Sotva by sa im páčilo, keby tie milióny prešli do rúk lacného šarlatána a jeho pomocníčky. Tá žena môže byť hlúpa, povedala som, ale zas nie až taká, aby urobila niečo podobné. Aj keby ju profesor presvedčil, že jej dokážu prinášať správy zo záhrobia. Ty tomu nerozumieš, povedala Ela. Dora Canbyová si nemyslí, že jej nosia správy od mŕtvych. Ona verí, že Gloria Canbyová znovu ožila v tele Sheily Kellyovej. Spravila som grimasu, no protest, do ktorého som sa práve chystala, prerušil výkrik pôvabnej mladej ženy sediacej vedľa Jeffa Wayna. Hogan! Zvolala, ako sa mi zdalo, s úprimným úžasom. Do jedálne práve vošiel muž. Pekný, elegantný mladík s vychudnutou tvárou a nesmierne svetáckými očami. Dobrý deň všetci, zamrmlal a zamieril rovno k Lille Atwoodovej. Už v tej chvíli som si všimla, aký pôsobivý pár tvorili. Uhladený tmavý Hogan Brewster a Lila Atwoodová s modro-čiernymi vlasmi a žiarivými tmavými očami nad zdržanlivými, no citlivými červenými perami. Drahý, zašepkala, ako si nás len našiel? On sa usmial. Nasadil som stopárske psy, povedal. Ako sa máš, Ellen? Na okamih som si myslela, že Ellen Atwood toho muža udrie. Potom však akoby vynaložil obrovské úsilie, aby sa ovládol. Mám sa dobre, zamrmlal. Už si večeral, pridáš sa k nám? Či sa pridám? Zvolal ten druhý muž so smiechom a odsunul si stoličku. Ak nepovažuješ jazdu hore tým kopcom v tejto búrke za nočnú moru, si blázon. 10 ráz som si myslel, že je so mnou koniec. Naozaj? Zamrmlal manžel Lily Atwoodovej. Nepridal slovo škoda, ale vyzeral, že by to najradšej povedal. A ja som zdvihla oči k Ele, ktorá prikývla. Starý, prastarý trojuholník, povedala. Ten románik je už celé mesiace verejným škandálom. Pustila sa do podrobnejšieho výkladu, zatiaľ čo som ja potajomky sledovala Elena, ako sa neúspešne snaží tváriť, že si nevšíma Hoganovo okaté flirtovanie s Lilou priamo pred jeho nosom. Podľa Eli mala Dora Canbyová 2 sestry, obe už mŕtve. Judy Oliverová a jej brat Patrick boli deťmi mladšej sestry. Ellen Atwood bol jediným dieťaťom staršej.
Thomas Canby mal manželkinu, neter i synovcov na krku už niekoľko rokov. Aspoň tak som to pochopila. V každom prípade im poskytol domov, vzdelanie a oboch chlapcov zamestnal vo svojom podniku v podradných funkciách. Jedna z tých 5 či 6 na oko dôležitých pozícií v takých podnikoch, vysvetľovala Ella. Akými si bohatí muži zvyknú držať neschopných príživníkov z krku. V tvári Elena Atwooda bolo čosi bezvýrazné, pomyslela som si, hoci bol nejakým určitým spôsobom celkom príťažlivý. Mal pravidelné črty, husté, mierne kučeravé hnedé vlasy a jamku na brade, no pôsobil dojmom, že je ako si príliš labilný, ako by sa pod tlakom mohol rozpadnúť. Dokonca aj pohyby jeho starostlivo udržiavaných rúk boli neisté a sivé oči mal mierne podliate krvou. Na jeho žene nebolo nič bezvýrazné. Podľa Elly bola kedysi známou krásavicou a mala všetko sebavedomie ženy, ktorá je zvyknutá, že si ju všímajú pre jej vzhľad. Pochádzala zo starej marylandskej modrej krvi, z jedného z tých aristokratických rodov, ktoré síce finančne vyšli na vnívoč, no aj tak sa dokážu udržať v spoločenskom registri. Ella tvrdila, že je vynikajúcou jaskyňou a ja som si bez problémov vedela predstaviť Lilu Atwoodovú s jej dlhými končatinami a rovným chrbtom, ako preháňa plnokrvníka cez 1,50 m vysokú prekážku bez jediného myhnutia oka. Predpokladám, že jediný kôň, na ktorom jej manžel dokáže jazdiť, je drevený na kolotoči. Zamrmlala som a hľadela na Elena, ktorý si práve vylial pohár vody do lona a zčervenil až po korienky vlasov, keď sa na jeho nešťastie všetci, najmä Hogan Brewster, rozosmiali. Ella prikývla. Má priam geniálny talent podkyňať sa o vlastné nohy. Je bolestivé sa na neho pozerať. Judy hovorí, že taký bol vždy. Nemotorný a precitlivený. Len odkedy sa oženil, je to ešte horšie. Je úplne bezradný vo všetkom, v čom jeho žena vyniká. Ona aj Hogan Brewster. Dnes by to nazvali zlou koordináciou, poznamenala som. Vraj je to nervový komplex, podobne ako zajakávanie. Judy mi povedala, že Ellen svojej neveste pri oltári stúpil na vlečku a obrazne povedané šliape na ňu dodnes. Chudák. Predpokladám, že si ho vzala pre peniaze. Nadhodila som. Pre peniaze Thomasa Canbyho, opravila ma Ella. Zamračila sa. Len prečo sa s ním nerozvedie, keď má Brewstera, tak povediac, na háčiku? To je to, čo mu nik nerozumie. Je to milionár, patrí k tej smotánke hráčov póla z Long Islandu. Hoci vraj je aj umelec. Maľuje, lyžuje, lieta na vlastnom lietadle. Človek by povedal, že on a Lila sú stvorení jeden pre druhého. Nadvihla som obočie. Možno nie je ten typ na manželstvo, povedala som. Nie každý šarmantný mladík, ktorý naháňa peknú vydatú ženu, túži potom, aby s ním utiekla do Rena. Obávam sa, že máš pravdu, povedala Ella. Hoci Judy si myslí, že pán Hogan Brewster má, ako ona hovorí, skutočnú slabosť pre Lilu. Znovu som sa zahľadila na Ellenovú ženu. Jemne mu utierala kabát tam, kde sa prevrátil pohár pomocou obrúska a usmievala sa na ňo. Tak, zamrmlala mäko, vôbec to nebude vidno, drahý. Jej tón mi pripomenul mladé matky, ktoré boskávajú deťom odreniny a šepkajú. Nevadí, mamička to pofúka. Zdalo sa mi, že ten podtón vycítil, lebo opäť prudko zčervenel a odstrčil jej ruku podráždeným gestom. Nechaj to, vykríkol takmer zúrivo. Ella stisla pery. K manželovi je vždy veľmi milá, povedala. To jej treba uznať, lenže jemu to zjavne lezie na nervy. Opäť som sledovala Ellenovú ženu. Hogan Brewster sa k nej naklonil a čosi jej pošepkal. Záblesk v jeho čiernych očiach mi napovedal, že to bolo niečo lichotivé. Videla som, ako sa zapírila a pozrela na ňo. Jej pohľad bol vyslovene nepriateľský. On vyzeral na okamih zaskočený, no hneď sa spamätal. Aspoň k Brewsterovi sa nespráva, ako by to bolo dieťa. Nemotorné, neschopné dieťa, ktoré má potrebu materskej opatery. Zamrmlala som. Ella na mňa hodila prekvapený pohľad. Lila sa naozaj správa trochu tak, ako by cítila povinnosť celý deň vyťahovať manžela z blata a utierať mu nos.
Ako dlho sú zosobášení? Spýtala som sa. Niečo vyše roka a, opäť citujem Judy, Brewster je takmer od začiatku pevnou súčasťou rodinného kruhu. Niet divu, že Ellen vyzerá ako zdivený. Poznamenala som, prečo pre Boha niečo neurobí? Nevyhodí toho chlapa, nezakáže mu vstup do domu alebo mu aspoň nedá po chrbte jazdeckým bičíkom. Možno práve preto ho jeho žena podvedome považuje za neschopného hlupáka. Viac menej si o to sám koleduje. Tak prečo ho potom neopustí? Vybuchla som netrpezlivo. Veď som ti povedala, to je práve to, čomu nerozumiem ani ja, ani nik iný. Odpovedala Ella. V tej chvíli sa do miestnosti vovalil mladý muž a s chaotickým pozdravom, ktorým zahrnul celý stôl, sa usadil medzi Judy Oliverovou a Ellenom Atwoodom. Typovala som mu tak 24 a pripomínal mi šteniatko jazvečíka, ktoré sa ešte nenaučilo chodiť na dvor. Mal strapaté gaštanové vlasy, nepokojné hnedé oči a prehnane nadšený úsmev. Keď Elena podľapkal po chrbte a zároveň s okatým nadšením zdravil Hogana, napadol mi obraz povestného slona v porceláne. Kto by si pomyslel, že ťa nájdem v tejto molami zožratej diere, Hogan, vykríkol. Bože, Lila, stála si ma $5. Stavil som sa s Judy, že ani tvoja prekrásna tvárička by nedokázala vytiahnuť frajera tak ďaleko od nočných klubov a podobných radovánok. Jeho sestra Judy ho musela kopnúť do píšťaly, lebo sa skrivil a hlasno zasyčal. Au! No Lila ani nemihla brvou. Ty si náhodou Hoganovi neposlal správu, že sme tu však drahí, zamrmlala. Zrejme ako mnohí z mladšej generácie oslovovala každého drahý, no pohľad, ktorý pritom venovala Patrickovi Oliverovi, bol ostrý ako nôž. Zdalo sa mi, že na okamih znervóznel, kým si opäť nenasadil svoj prehnane veselý úsmev. Ja? Spýtal sa. Už sa tu nemôže stať nič bez toho, aby ma z toho obvinili? Lila pokrčila plecami. To netuším, drahý, ale musím ti pripomenúť, že si mi neodpovedal na otázku. Brewster sa mierne predklonil a pozorne si premeral tváre okolo stola. Aby som bol presný, povedal, dostal som telegram, v ktorom mi oznámili, kam ste sa všetci uchýlili. Lila sa zamračila. Telegram? Patrick Oliver sa nepríjemne zasmial. Dobrý odhad, Lila, že to bol telegram. Ak to teda bol odhad? Ellen sa zadíval na manželku a zahryzol si do pier. Hoganovi som netelegramovala, Patrick, ak to máš na mysli, povedala Lila pokojne až chladne. Myslela som, že sme sa zhodli, že bude najlepšie držať túto záležitosť čo najviac v rodine. Pre Boha, áno, vydýchol Ellen Atwood tlmeným hlasom. Brewster mu venoval mierne pohrdavý pohľad. Takže sa tu deje niečo čudné, poznamenal. Čudné. Zamrmlala Judy a pritiahla sa bližšie k Jeffovi Wayneovi. Lila sa prudko obrátila k Brewsterovi. Prečo by sa tu malo diať niečo čudné? Uškrnul sa, no čierne oči sa mu zúžili a videla som, že všetkých pozorne sleduje. Pretože, povedal veľmi ticho, ten telegram bol podpísaný menom Gloria. Ach nie, zašepkal Jeff Wayne. Judy mu položila ruku na jeho. A ja som znovu videla, ako sa od nej prudko odtiahol. To je len niečí žart, Hogan, povedala chabo. Poslať ti telegram a podpísať ho Gloriiným menom. Jej brat Patrick sa hlasno zasmial a pripomenul mi malého chlapca, ktorý si pospevuje, keď kráča k zubárovi. Jasné, niekto chcel byť vtipný, vyhlásil. Vtip, vydýchla Judy zúfalým hlasom. Brewster sa zahladil na Atwooda. Lenže, dodal potichu, prisahal by som, že na svete nik okrem mňa nevedel, že ma Gloria zvykla volať shot, ako hot shot. Zdalo sa mi, že všetci pri stole zadržali dych a práve v tej chvíli vstala zo stoličky Sheila Kellyová a pomaly prešla cez miestnosť. Jej srdcovitá tvár bola bledá ako smrť. Ruky mala vystreté pred sebou, ako by tápala v hmle. Stále hľadáš problémy, Shot? Zašepkala hlasom, ktorý ma šokoval.
posmešným, vzdorovitým hlasom, ako by vôbec nepatril k tej zblednutej, tragickej tvári a ovisnutým citlivým ústam. Hogan Brewster na ňu hľadel ako prikovaný. Potom sa zrazu pri nej objavil profesor Thaddeus Matthews a pevne ju chytil za rameno. Sheila! Vykrikol ostro. Sheila! Strhla sa, rozhodila rukami, divoko sa rozhliadla a potom vybehla z miestnosti. Profesor sa za ňou rozbehol, potkol sa a takmer spadol cez prach dverí. Kto to bol, pre Boha? Vyžiadal si vysvetlenie Hogan Brewster. To, povedal Patrick Oliver s pokriveným úsmevom, je ten estrádny trik, s ktorým som v momente pometenia zoznámil našu tetu Doru. Bol to Ellen Atwood, komu zrazu došlo, že každé ich slovo je pri našom stole dokonale počuť. Zatiaľ čo ostatným to bolo zjavne úplne jedno. Je naozaj nutné zasvedcovať celý svet do našich záležitostí? Spýtal sa a zamračil sa naším smerom. Potom Lila nápadne zmenila tému a ostatní sa jej prispôsobili, hoci nikomu ani len nenapadlo stíšiť hlas. Thomas Canby ani jeho manželka v ten večer v jedálni neboli. Ella mi vysvetlila, že pani Canbyová sa zväčša stravovala v malom salóne priamo pri jej izbe. Zdalo sa, že hoci Dora Canbyová bola celkom zdravá, viedla veľmi uzavretý život. Je to najplachejšia osoba, akú som kedy poznala, vyhlásila Ella. Je to takmer fóbia. Prikývla som. Pamätám si, že bola neuveriteľne plachá už ako mladá žena. Tak sa podľa Elly stalo, že sa manželka Thomasa Canbyho ocitla v hostinci Le Beau. Ak to bolo čo i len trochu možné, pani Canbyová sa vyhýbala akémukoľvek spoločenskému styku a odmietala stráviť leto vo svojom dome na Long Islande. Neznášala hlučnú mládež, s ktorou sa stýkal Patrick Oliver. Ešte menej jej vyhovovala elegantná skupina mladých manželov, ku ktorej patrili Ellen Atwood a jeho žena. Osobitne jej prekážal Hogan Brewster. Hoci, ako poznamenala Ella, jej nevraživosť v tomto prípade nebola namierená prekvapivo proti Lile, ako by človek čakal, ale proti Ellenovi. Pani Canbyová zrejme viní svojho synovca za to, že s tým nič nerobí, povedala Ella. Každopádne Dora Canbyová v sprievode svojej netere Judy Oliverovej obrátili Southamptonu chrbát a utiahli sa do hostinca Le Beau. To muselo byť pre Judy dosť ťažké. Zamrmlala som a rozhliadla som sa po rozľahlej, takmer prázdnej jedálni s jej hlbokými tienistými zákutiami. Ako som predpokladala, okrem skupiny Canbyovcov a nás boli jedinými hostiami starší ľudia a ustarané matky s chorľavými deťmi. Ella stisla pery. Z toho, čo som pochopila, si Judy Canbyovcov viac než poctivo odpracuje, čo dostáva. Chudobní príbuzní to tak mávajú, poznamenala som. Nikdy nenechajú pani Canbyovú ísť niekam samú. Patrí medzi tie bezmocné bytosti, ktoré by s istotou nastúpili do nesprávneho vlaku. A tak sa pani Canbyová s neterou usadili v Mount Le Beau a pripravili sa na nesmierne nudné leto. Potom sa tu na pár dní zastavil Patrick Oliver cestou do Mexika či niekam podobne exotickým smerom, aby navštívil tetu. Bol to Patrick, kto objavil malé kino v Carrolltone a rozhodol sa, že výlet na predstavenie prospeje tak tete, ako aj Judy. To bolo pred 2 týždňami, povedala Ella zachmúrene. Profesor tam predvádzal špiritistické číslo. Podľa všetkého sa roky túlal po zapadnutých mestách s nejakým ošúchaným trikom, ale tento raz, ako sama hovoríš, narazil na zlatú žilu. Hneď v prvé popoludnie prišiel odkaz pre Doru Canbyovú. Od jej dcéry Glorie? Samozrejme. Trvala na tom, že tam pôjde znovu. Na druhý deň, aj na tretí. Potom nasťahovala profesora aj to dievča sem. Platí im všetky výdavky. Každý večer robia v salóne seansu. Pre pani Canbyovú? Verejnosť má vstup povolený, povedala Ella, ale prekvapilo by ťa, ako málo hostí sa tam vrátilo druhý raz. To by som sa nečudovala vôbec, odsekla som. Poprvé, každého s aspoň štipkou zdravého rozumu by takáto atrakcia smrteľne nudila a po druhé, všetci títo ľudia vyzerajú ako typy, čo sú o 9:00 v posteli.
Ela sa ironicky usmiala. Nech už si akákoľvek Adelaida, môžem ti zaručiť, že dnešné predstavenie ťa nudiť nebude. Žiadne predstavenie nebude, vyhlásila som podráždene. Som si istá, že máš pravdu. Thomas Canby sem prišiel, aby s tým urobil koniec. Ak sa mu to podarí, zamrmlala Ela. Na multimilionára som si veľmi nepamätala. Iba to, že rozhovor s ním bol rovnako náročný ako s jeho manželkou. Už pred 20 rokmi som však vedela, že v jeho prípade nešlo o plachosť. Bol to človek s jedinou myšlienkou. Podľa všetkého, čo som o ňom čítala, kráčal neochvejne po jednej priamej línii a nedovolil ničomu, aby ho z nej odchýlilo. Neviem si predstaviť, že by dovolil, aby sa dal odradiť od toho, do čoho sa raz pustil, povedala som. A už vôbec nie nejaký zjavný podvod, akým je tento šarlatánsky profesor. Zdalo sa, že Ela so mnou nesúhlasí. Aj ostatní si mysleli, že to dokážu zastaviť. A nedokázali. Mala na mysli Lilu Atwoodovú s manželom a Jeffa Wayna, ktorí podľa Elly narýchlo opustili Long Island, len čo sa dozvedeli, čo sa tu deje. Predpokladám, že mladý Wayne sa viezol len tak popri tom a kvôli Judy Oliverovej. Poznamenala som sarkasticky. Ela pokrútila hlavou. Ale kdeže? Ako všetci ostatní, aj on má záujem o kus koláča. Tým koláčom myslíš majetok Thomasa Canbyho? Pani Canbyová považuje Jeffa za člena rodiny. Presne tak, ako by si bol vzal jej dcéru Glóriu. Takže aj on má v Canbyho firme nejakú tú funkciu. Na očakávaní veľkého dedičstva, alebo hoci aj skromnej sumy, je niečo demoralizujúce, ako som mala neraz príležitosť pozorovať. To vyčkávanie, kedy človek vklzne do cudzích topánok, mi znechutilo celý ten príbeh. Ak má chudera Dora Canbyová z profesora a jeho špiritistických posolstiev aspoň trochu potešenia, prečo ju nenechajú na pokoji? Vybuchla som. Z toho, čo som počula, peniaze jej manžela jej aj tak veľa toho nepriniesli. Aj keby vyhodila pár dolárov na lacné varietné duo, jej drahým synovcom a neteriam aj tak zostane viac než dosť. Dokonca priveľa. Možno by im všetkým prospelo, keby si raz museli poradiť sami. O tom nie je pochyb, súhlasila Ela dôrazne. Lenže ľudia sa nevzdávajú nároku na niekoľko miliónov bez boja. Bez toho, aby som to spochybňovala, odvetila som ostro. Faktom zostáva, že to nie sú peniaze pani Canbyovej. Sú jej manžela. A neverím, že by si niekto myslel, že by sa on dal oklamať nejakým falošným špiritistickým predstavením. Po jeho smrti celý majetok prípadne jeho manželke, povedala Ela. Aj tak je pravdepodobnejšie, že on prežije ju, odvetila som. Ale nechápeš to? Zvolala Ela. Preto sú takí rozrušení. To dievča včera večer povedalo, že Thomas Canby sa nedožije konca týždňa. V tej chvíli som mala Ele povedať o dláte, ktoré Chet Keith našiel to popoludnie. Neviem, prečo som to neurobila. A zda preto, že som sa od začiatku snažila celú vec zľahčovať a nechcelo sa mi zostupovať z môjho vysokého koňa. Každopádne som sa len pohrdavo zatvárila, zamrmlala hlúposti a vstala som, aby som rázne odišla z jedálne. Ela ma hneď nenasledovala. Zdržali ju akýsi vychudnutý starček, ktorý sa s ňou chcel poradiť o tom, že ho po jedle zalieva studený pot. Keďže nič neteší Elu viac, než možnosť niekomu niečo predpisovať, prešla som salónikom k vchodovým dverám a chvíľu som stála a hľadela na dážď, ktorý vietor zúrivo bičoval o okenné tabule. Možno by vás zaujímalo, ozval sa mi za chrbtom hlas, že pán Thomas Canby ma považuje za zvedavého novinára, ktorý by mal prestať miešať sa do jeho záležitostí. Alebo niečo v tom zmysle. Rázne som sa otočila. Chet Keith stal priamo za mnou a usmieval sa ako siamská mačka. Znova mi napadlo, že je až príliš pekný a nebezpečne spokojný sám so sebou. Takže ste mu to povedali? Spýtala som sa. Venoval mi ironický úsmev. Nedohodli sme sa, že je mojou povinnosťou pána varovať,
A čo sa týka obrazného kopanca do zadku za moju námahu, môžem vás uistiť, že to ani zďaleka nebolo prvýkrát a sotva naposledy. Ste novinár? Spýtala som sa. Usmial sa. Ak nie som, tak poberám plat pod falošnou zámienkou. Zamračila som sa. Čo tu vlastne robíte tak ďaleko od civilizácie? Zasmial sa. Presne to isté sa pýtal aj pán Thomas Canby. Dám vám rovnakú odpoveď. Verte či nie, neprišiel som sem kvôli zdraviu ani kvôli výhľadu. To stále nehovorí, prečo ste sem prišli. Vy sa len tak ľahko nenecháte odbiť však. Poznamenal a keď som sa zamračila, pokračoval dobromyselne. Nie je mojou úlohou pýtať sa prečo. Mojou úlohou je konať alebo padnúť. Citoval. Inými slovami, mestský redaktor dostal tip, že sa v tomto zapadákove deje niečo zaujímavé. A tu som. Niečo sa deje? Thomas Canby je vždy materiál na správu. A videli ste toho profesora? Videla som profesora, priznala som stroho. Aj to dievča. Ostro som sa na ňo pozrela a zdalo sa mi, že sa zachvel. Oboch ich ráno pošlú kade ľahšie. Mám na to slovo Thomasa Canbyho, povedal. Dobrá správa, nech zmizne ten šarlatán, zamrmlala som. Pokrčil plecami. No, neviem, povedal, ak má pani Canbyová z toho starého šarlatána a jeho trikov útechu. Čo je na tom zlé? Z toho, čo som sa dopočul, je to asi to jediné, čo v živote má. Len opakoval to, čo som pred chvíľou povedala Ele, ale nemala som najmenší úmysel s ním súhlasiť. Oboch by mali zavrieť. Vybuchla som rozhorčene. Motať hlavu úbohej žene zdrvenej žiaľom. Úmyselne sa živiť na jej bolesti a dôverčivosti. Chet Keith sa na mňa zvedavo zahľadel. Možno práve preto dal Thomas Canby zavolať šerifa. Šerifa? Mám to od dievčaťa z recepcie. V tom som si spomenula, že som ho videla, ako tú mladú slečnu za pultom familiárne chytil za bradu. Zrejme si uvedomil, že som bola svedkom tej scény, lebo sa na mňa uškrnul. V mojom remesle sa nikdy neoplatí zanedbať žiadny možný zdroj informácií, povedal ľahko vážne. Slečna sa volá Maureen Smithová, samozrejme, a tvrdí mi, že ani nie pred pol hodinou sa Thomas Canby obrátil na orgány zákona a poriadku, čo v tejto bohom zabudnutej diere znamená samotného pána vrchného šerifa. Chce dať profesora a jeho asistentku zatknúť. Alebo, povedal Chet Keith potichu, možno bola pani Canbyová predsa len viac ohromená, než jej manžel chcel priznať, tým dlátom, ktoré som predložila ako dôkaz číslo 1. Zatajila som dých. Takže aj on verí, že to bol pokus o atentát. Túto možnosť vyslovene odmietol, zamrmlal Chet Keith, no mal som pocit, že protestoval až príliš vehementne. Vietor za mojím chrbtom dlho a bolestne zavil. Striasla som sa a obzrela som sa cez plece. Nezávidím šerifovi cestu hore na kopec v takejto búrke, povedala som. Chet Keith sa smutne usmial. Podľa môjho zdroja by sa šerif najradšej vyhovoril, ale Thomas Canby bol neoblomný. Zdalo sa, že si myslí, že to nie je záležitosť, ktorú by bolo rozumné nechať na zajtra. Nemám z toho dobrý pocit, zamrmlala som. Ani ja, povedal vážne. V tom sa k nám priblížila Ela. Zvedavo si prezrela môjho spoločníka a očividne čakala, že ho predstavím. No ja som sa vzdialila a Ela, viditeľne dotknutá, šla za mnou. Kto je ten mladý muž? Spýtala sa, keď sme už boli ďalej. Je dosť pekný na filmovú hviezdu. A dosť namyslený na to, aby si uvedomoval, že si to každá žena, ktorú stretne, myslí tiež. Odsekla som. V ťažkom zrkadle za pultom som zazrela, ako sa Chet Keith uškrnul, ako by ho moja poznámka pobavila, čo rozhodne nebolo mojím cieľom. Seansa sa začína o 10 minút, zašepkala Ela. Mali by sme ísť do salónu a vybrať si miesta. Zamračila som sa. Ela má talent manipulovať s ľuďmi a neznášam nič viac, než keď so mnou niekto zaobchádza ako s bábkou na šnúrke. Bola to číra vzdorovitosť, ktorá ma prinútila odmietnúť jej návrh.
Choď pokojne a vyber miesta, povedala som chladne. Ja ešte na chvíľu vybehnem do izby. Ako vždy, musí byť po tvojom, povedala Ela a zamierila k malej žene so sivými vlasmi a drobnými čiernymi očami ako pekinský palácový psík. Dážď zhoršil moju reumu a keď som sa namáhala po strmých schodoch, nadávala som si do tvrdohlavých starých hlupákov. Dlhá chodba na druhom poschodí bola slabo osvetlená a moje kroky sa v nej duto ozývali. Vždy bola obsadená sotva polovica izieb po oboch stranách a v túto hodinu sa zdalo, že celé horné poschodie patrí len mne. Okrem zavíjania vetra a ustavičného melancholického šumenia dažďa. Mala som úplne neopodstatnenú nechuť zatvoriť za sebou dvere, no keď som zažala svetlo, nenašla som nič, čo by vysvetľovalo moju nervozitu. Na strope nevisel žiadny netopier a počas mojej neprítomnosti sa nič nepohlo. Napriek tomu som nemala chuť zdržiavať sa. Chytila som háčkovaný šál, aby som si ho prehodila okolo hrdla, lebo vlhko mi začínalo dráždiť priedušky tým nepríjemným šteklivým kašľom a znovu som sa obrátila k dverám. Mala som ruku na kľúčke, keď som zrazu začula hlas na druhej strane priečky. Ja to nedokážem, nespravím to, kričal. Bol to ženský hlas, úplne zúfalý. Aj muž znel zúfalo a veľmi roztrasene. Musíš, povedal. Ty netušíš, aké je to strašné, nariekala. Teraz je už neskoro na také úvahy, naliehal. V zápätí som počula, ako sa otvorili dvere vedľa mojej izby a nazrla som do chodby. Patrick Oliver prišiel tak blízko, že by som sa ho bola mohla dotknúť rukou, keby som nebola zhasla svetlo, aby ma nezbadal. Sledovala som ho, ako sa ponáhľa dolu schodmi. Kráča veľmi potichu, ako by nechcel, aby ho niekto počul. Neuvedomila som si, že nie som sama, kým sa z tmy izby oproti neozval hlas Cheta Keitha. A čo si o tom myslíte, slečna Adamsová? Spýtal sa ticho. Strhla som sa. O čom? Odsekla som podráždene. Nebolo mi pochutí, že ma pristihol v úlohe aktívneho špeha. Prešiel cez chodbu ku mne. Kto býva vedľa vás? Pokrútila som hlavou. Neviem, hoci máme medzi izbami spojovacie dvere, predstavte si. Ach, musím kýchnuť. Vedela som, že v tejto stodole plnej prievanu nachladnem na smrť. Neopovážte sa kýchnuť, odsekol Chet Keith a bez akéhokoľvek opýtania ma zatlačil späť do izby. Dvere za nami privrele na štrbinu, cez ktorú bolo sotva možné vidieť chodbu. Mladý muž, dovoľujete si priveľa, povedala som povýšene. Len preto, že máte veľa toho, čo dnešná generácia nazýva šarmom, si nemyslíte, že si ma omotáte okolo prsta. Už druhý raz ste bezohľadne vošli do mojej izby. Prosím vás, okamžite odíďte a zostaňte vonku. Preboha, buďte ticho, vy hašterivá žena, vyhrkol Chet Keith. Čistý hnev mi zovrel hrdlo a práve v tej chvíli som si uvedomila, že dvere susednej izby sa znovu otvorili a niekto kráča pomaly chodbou smerom k nám. Chodba bola slabo osvetlená, no my sme boli v úplnej tme a obaja sme ju videli celkom jasne. Špicatú, vychudnutú tvár, sivé oči v tieni, úzol bledozlatých vlasov zviazaných na štíhlom zátilku. Sheila Kellyová, zašepkala som. Profesorová pomocníčka. A mladý Oliver, synovec Thomasa Canbyho, dodal Chet Keith. Dievča mu povedalo, že to nedokáže, ale on jej tvrdil, že musí. Povedal, že je už neskoro cúvnuť. Zopakovala som mu, čo som počula. Chet Keith na mňa hľadel. A tentoraz to bol on, kto povedal. Nemám z toho dobrý pocit. Vôbec nie. Adelaida sa ocitá uprostred rodinného hniezda úos. Atmosféra v hostinci Mount Lebel hustne a pochybné spojenectvá naznačujú, že v tejto horskej pasci sa hrá oveľa nebezpečnejšia hra, než sú len vyvolávania duchov. Ale skutočná búrka ešte len príde. V ďalšej epizóde nás čaká nočná seansa, pri ktorej zhasnú svetlá a masky konečne začnú padať. Pripravte sa na okamih, kedy sa hranica medzi predstavením pre naivných a skutočnou hrôzou definitívne rozplynie.
Ak sa vám príbeh páči, nezabudnite na odber. Počujeme sa opäť v piatok. Dovtedy sa majte s ostražitosťou pred falošnými priateľmi, s bystrým úsudkom, ktorý odhalí lož skrytú v tme a s vedomím, že tie najväčšie tajomstvá sa často skrývajú priamo za vašimi chrbtami. Alebo jednoducho tak, ako máte svoje knihy najradšej.